Na sekanie hlav je na mňa príliš skoro. Občas pochybujem, že si chalan. Čo? No, ťažko sa to rozoznáva, keď nikto z nás nemá vlasy. Pripomeň mi, že ti mám vysvetliť, že hlavný rozdiel medzi babami a chalanmi nie je vo vlasoch. Bude ťa to zaujímať. Inak, prišla som vám preventívne vynadať. No, príde moja najlepšia kamoška Bibi. Ak ju stretnete, správajte sa normálne. Budeme sa správať ako ľudia. No, ale veľa si od toho nesľubuj. Návštevy bývajú zvláštne. Že zdraví ľudia nevedia, ako sa k nám majú správať. Keď ma videl môj najlepší kamarát, tak odpadol, udrel si kostrč a skončil na pohotovosti. A odvtedy som na vozíku. No ale Bibi bude v pohode. Bibi je Bibi. No, napríklad moja sestra, tá keď ma prvýkrát videla bez vlasov, tak celý čas revala. Potom sa priznala, že sa rozvádza, čiže vlastne ten rev nemusel byť kvôli mne, ale som egoista. Asi preto nemám kamošov mimo nemocnice. Super. Ďakujem, že ste ma vystrašili, ale Halloween je až zajtra.